Ahojte, vítame vás dnes na našej ďalšej diskusii. Opäť raz tu máme v repríze hostia Paliho Krutého. Ahoj. Čau. Očivne som páčila, lebo teda prišiel aj druhýkrát, takže som ho asi naposledy veľmi nenudila, tak sa teším. Dnes sa opäť budeme rozprávať teda o, senickém, o senickom hokeji ako inak, ale teda radi by sme možno do tej diskusie zapojili aj vás a nielen mňa a Paliho. Takže ak budete mať možno aj počas diskusie nejaké otázky, tak kľudne len zdvihnite ruku a my vám teda dáme mikrofón, nech už to máme také profesionálne, že teda aby sme vás všet počuli, takže zatiaľ si môžete tak v hlave chystať nejaké otázky. No a teda prvá otázka na Páliho. Uh, tak Páli, skús nám za začiatku povedať, že ako si sa dostal uh, k senickému hokeju, že prečo teda zrovna HC Dukla, Senica? V prvom rade vítajte všetci. Uh, som strašne prekvapený, že sú tu dvaja ľudia z vedenia Trnavského hokeja, pán Opselka, a pán Holeci, ja vás vítam. Vedel som, že to budú nejakí seničania. A, pre, a prečo Dukla? No, ono to je jednoduché, že v podstate, keď som ako šesťročný prvýkrát na ten štadión išiel hore tými, hore tými str, strmými schodami, tak odtedy to bolo asi jasné, že ten, že ten šport milujem a miloval som aj tú atmosféru na tom, na tom našom sedínskom štadióne. Čiže to, akože za, za tým asi netreba hľadať nič, nič špeciálnejšieho. A potom tá druhá vec, ktorá sa vlastne udiala posledný rok, tak... Akože som vždy chcel nejak byť pri hokeji, mm. ideálne ho hrať a až ten minulý rok som si nejak uvedomil, že, že ja a partia kamošov máme na to, aby sme tomu sanickému hokeju trošku pomohli. Čiže sme sa nejak na to cítili, nejak sme proste vyrásli, stali sa z nás dospelí ľudia mm. a nejak akože prišiel čas to urobiť. A teda tým sa dostávam akéby k tomu, že teraz Senický hokej alebo Dukla, Senica nejsem ja, ale sme štyria spoločníci, vlastne je to Lubo Vaškovič ktorý nejak tak končil kariéru, alebo teda už nejak končí pomaly s hokejom, tak chcel sa vrátiť do Senice. Joško Lukáč, ktorý posledných pár rokov im tam chodil robiť vedúceho mústva, tiež má ten šport rád. Peťo Fajnor, ktorý má dve malé deti, ktoré tiež začínajú hravať hokej a oni bývali hokejist, Takže my štyria sme tí, tí zakladatelia a ja ešte považujem za veľmi dôležitú súčasť toho, toho, toho týmu moje dve nedere, Moniku a Adrianu, uh -huh. ktoré sa vlastne venujú uh, celému tomu obsahu, ktorý je okolo dukly vidíte na, na sociálnych sieťach. Áno, ja som sa aj predtým, ako sme začali rozprávať, hovorila, že tak, tak vlastne toto robí, dávam takú spätnú väzbu, že ten TikTok, ktorý robíte, je super, lebo to hovorím, že mladí ľudia obzvlášť teraz na TikToku bývajú a že celkovo ten marketing je naozaj taký um, dosť špecifický, lebo podľa mňa úplne sa s tým bežne nestretávame obzvlášť u nejakých športových klubov, že to asi sám môžeš posúdiť z tej pozície marketéra. Uh, takže aké sú možno také odozvy na tie sociálne siete, čo sa aj TikToku, Instagramu a tak ďalej týka? Mm -hmm. Tak sú na Slovensku kluby, ktoré to robia dobre, sú kluby, ktoré to možno robia aj trošku lepšie, než my. My sme možno šikovní v tom, že si to, že to vieme ešte perfektne predať alebo sami sa predať, lebo aj to je to dôležité, mm. že veľa vecí sa deje dobrých a nikto to nevie niekomu akože nejak ukázať, jak to ešte vysvetliť. A nerobíme nič nejaké neobyčajné, v podstate kopírujeme nejaký trend, ktorý je vo svete. Snažíme sa okolo toho, toho športu vytvoriť taký humbuk akože počas celého týždňa, nelen, nelen počas toho zápasu, alebo počas toho, počas toho dňa, kedy sa ten zápas mm -hmm. hrá. Lebo, tí, lebo dneska ľudia akoby nejsú schopní úplne sledovať zápas na štadióne celých tých 60 minút. Ono už len, neviem, koľkých z vás chytia mobil do ruky, keď sú na tribúne. Mm -hmm. Potom koľký z vás chytia mobil do ruky, keď sú doma v obývačke a pozerajú hokej. Alebo koľký z nich akože prepnú televí televíziu. Čiže to sa nám celé mení, že ono, to, ono existuje nejaký pojem, že to, to line, lineárne sledovanie športu už akože dneska tak upadá a prevyšuje ho to non-lineárne sledovanie športu, čiže vlastne ten celý obsah okolo, okolo športu. To znamená, že ľudí možno nezaujíma, že ako Cristiano Ronaldo kopne štandardku, ale možno ich zaujíma to, že aký má jedálniček alebo ako trénuje, aké, aké používa vyživové doplnky alebo takéto nejaké veci, takže toto sa nám nejak zmenilo a my akoby len kopírujeme ten trend a snažíme sa z toho trendu vyťažiť, byť proste iný než než ostatný a samozrejme ten, ten, ten framework alebo to, čo vlastne nejakým spôsobom kopírujeme, tak my si to len upravujeme do nejakých našich reálií, že tie, tie seriály sú trošku akoby aj spojené s so Osenicou alebo spojené s nejakou históriou alebo sú alebo vychádzajú z toho, že ktorých tí chalani sú v tom akurat mm -hmm. v tom zábere alebo takto, čiže my si to len tak akože robíme trošku svojím, to je celá. Jasné. Minulé to bolo otázka, že aký máte radi langos, aký máte rád langos. Ja som to tam hovoril, že s tatarkou a tatarku aj gríži. A, alebo akože s tatarku je všetko lepší, ano. Ja môžem teraz môžem prepnúť do zahoračtiny. Takže Takže tatarka jednoznačne, no. Aha, aj k píci si niekedy dávam Tatárku do konca, wow, ale... Okay. Uh, to sa zvrhlo toto. <laughs> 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 takže super, vieme, že takéto chuťky teda máš. Uh, Povedz nám, aké boli zo začiatku možno také očakávania, či si vôbec ty mal nejaké očakávania, keď si začal sa venovať uh, dúkle, S čím si do toho išiel? Uh -huh. Tak uh, hovorím, že predtým tie roky tam chodili, chodilo tam proste 50 až 100 tých verných a... a od tých 90. -tých rokov až po nejakých 2015, tak ten, tá Dukla mala potenciál, že chodilo tam od, povedzme, od 800 do, do, 2000 ľudí. Sem tam možno párkrát bolo aj nejakže vypredané. Myslím si, že v Senici to vybudovalo hlavne to, to derby so Skalicou, že, že, môžeme sa tu akože teraz hádať, že, či je Senica futbalové mesto alebo hokejové. Ono určite, že tí staršie ročníky povedia, že futbalové, lebo oni si pamätajú možno nejaké iné, iné veci, ktoré sa diali na futbalovom štadióne. Pre mňa je jednoznačne Senica hokejovým mestom práve kvôli tým derby, derby so Skalicou, vtedy to tu bolo také, že aj ten, aj ten, to záhorie také by tým žilo, čiže to, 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 to mu dodáva takú takú príchuť navyše. A čo bola teda otázka? <rý> že aké boli tvoje očakávania na začiatku? Či no, si vôbec nejaké aha, jasné, málo? Jasné, no tie očakávania boli také, že že máme na to, aby tu bolo nejakých tisíc ľudí, tisíc dvesto ľudí na tom štadióne, mm -hmm. že tam, že budeme doma nejak vyhrávať a že že ten klub je nejak zdravý, že tu budú, že tu budú hrať ceničania, že skaličania. A ono v podstate sa to celé nejak tak vyplnilo, akurát to, akurát to ešte celé bolo tak na druhu. Že tých ľudí bolo asi podstatne viacej, než, než sme čakali. Ja som vedel, že všetci tí skálni, aj polovička z nich tu teraz sedí, že tam proste chodiť budú, ale mňa proste hrozne prekvapilo, že sme trafili aj tých ľudí od 12 rokov do 17, že, že tam chodili rodiny s deťmi, že tam chodili uh, ľudia, ktorí v živote na hokeji neboli. Mám kamoša, s, s, ktorým chodím na pivo, je architekt, on život nikdy na hokeji nebol. Aj teraz, akože podľa mňa nevie, že čo je úplne zakázané uvoľnenie, ale chodí tam, chodí tam, na to pivo, chodí tam na tu na cigánsku, chodí na tú atmosféru. Takže to, toto boli očakávania a boli akože aj naplnené nejako, nej, nej. No ako hovoríš práve, že to je to, že vy ste naozaj z toho spravili takú spoločenskú udalosť, lebo to sme vlastne rozoberali aj mimo záznam ešte počas uh, tej, toho celého pred tými diskusiami, že de facto ani ja vôbec nie som nejaký sledovateľ alebo fanúšik alebo čokoľvek, ako by som to nazvala, že teda vôbec takéto veci neregistrujem, ale že práve preto tam chodím, lebo naozaj je tam brutálna atmosféra a ty, ty chodí tam v podstate s kamošmi, že je to taká nejaká udalosť, že ideš tam zabaviť a podobne, takže tiež to vlastne takto nejako vnímam keď o hokeji neviem nič, tak sa tam chodím zabaviť. No ale skús možno povedať nejaký, nejakú štatistiku, ak ju teda máš, že koľko na začiatku teda ľudí bolo, lebo viem, že teraz mm -hmm. bolo vyše 2600. No áno, bola to akéby najväčšia návšteva, 2640, eh, nečo. <laughs> Zač, začalo to v príprave, kedy bolo možno nejak okolo cez tisíc ľudí. Mm -hmm. Už vtedy akože, keď Alex Kocman dal prvý gól doma s Povarskou bistricou, akože vtedy som mal z toho strašnú eufóriu, to bolo akože po šestich rokoch, kedy vlastne Dukla sa nejak vrátila, na lade bola totálne voda, lebo bolo strašne teplo. A už vtedy som bol akože veľmi spokojný, že jak to, jak to, tam vyzeralo. A ono to tak nejak stále, dobre, potom sme rali nejakú prípravu, ešte nejaké menej atraktívne zápasy, kedy tých ľudí akože stále bolo iba tak tesne cez tisícku. No a keď to začalo, začali, začala súťaž, tie prvé dva majstrovské zápasy boli vlastne Hamoliakovo partizánske, ktoré sú úplne atraktívnym superom, uh -huh. alebo respektíve tento rok, by neboli ešte tak atraktívny. To bolo už tiež nejak 1.500-1.800, no a potom, keď už začali byť tí lepší súperi, až tá nadstavba to play-off, tak to išlo. Už sme naozaj, že atakovali tú vypredanosť toho štadiona, čo teda, akože pre mňa tá sobota s tým Dolným Kubínom, keď, keď sa tam zhaslo to svetlo, tak akože v senici zhasnú svetlo je trošku riziko, lebo sa nemôže stať, že už ho nikdy nezaženete naspäť. Ale vtedy sa to zhaslo, tak všetci tak urobili, že úh tak som nevidel, neviem, že či kvôli tomu, že sa báli, že ho nezaženeme, alebo že, či kvôli tomu, že tam boli také tie červené svetla. A, uh -huh. ako pre mňa to bolo, no to bola brutálna euforia. Akože mňa uh -huh. ale mrzí strašne, že sme aspoň jeden ten domáci zápas nevyhrali, že tam uh -huh. sme nezažili nejakú tú ďakovačku. Každopádne ja som si to už nejak spracovala, aspoň máme čo zlepšovať do budúceho roka. Že dúfam, že budúci rok ten play-off zápas doma vyhráme. Ale to, akože to, bolo, to bolo brutálne, perfektné. No lebo práve že to, že, že vlastne aj m, taká tá spätná väzba toho, že vlastne kopec ľudí, kopec fanúšikov naozaj cestuje po celom Slovensku s vami a že vlastne takto sledujú možno tie víťazstvá zase inde, no. No, akože to je tiež taká anomália, že v Trebišove bolo, ja neviem, 10 ľudí. Trebišov, čo je, to, My sme tam stretli týpka, ktorý ráno o, 6, ráno o 6 sadol na vlak k senici, Aha. došiel do Trebišova a potom stál pri, pri autobuse, neviem, či to aj není náhodou, ne, ale myslím, že není, že, a stál pri autobuse a tak nejak riešil, že, že, že či ho nezobereme, tak pozerám na ňu, že, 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 on, že, on, je v pohode, že on poje vlakom, hovorím, že kámo, že, ja ti ako, že, že není to úplne dobré, že tí chalani to ani radi, že keď niekto mm -hmm. cudzí ide do autobusu, ale tak, že, tak poď do, poď tak do autobusu, zoberieme ťa, ťa naspäť, lebo však on bol v Trebišove, však, a, že to už proste, to je, do Prahy to je bližšie, akože, chápeš, že chápeš, a v kežmarku boli ďalší nejakí, ja neviem, osmi. Mm -hmm, mm -hmm. V, a v voľnom Kubine, to nehovorím, to bolo, tam bolo, voľnom Kubine bolo do 200 ľudí, do 200 Seninčanov, dva autobusy plné, kopec aut, takže toto, akože, ja fakt nechápem, čo sa to tu deje. Mm -hmm. Že tak tí ľudia naozaj dávajú tú pe peknú spätnú väzbu toho, že ich to baví, že to asi teda robíš dobre. Po pozor, že uh, ne nemyslím si, že úplne ja, lebo mm -hmm. to ako je to obrovská zásluha Joška Belana, Prečiš, že on to tam tak trošku vyhrotil, mm -hmm. Ešte neviem, či aj mám spomenúť Marek, ale myslím, že poďakuj, ma, ale Marek, alebo Marek, je, alebo Marek je bývalý šéf fanklubu, mm -hmm. ale Joffre to teraz tak prebrala. Jožo Belaň je proste, akože, psychopat, v, v dobrom, akože, chápeš, že on, on proste buď to robí, bude, bude takto, že to takto vyhrotí, alebo to robiť nebude proste. A potom aj s ním sú také niekedy trošku hádky, ale ja to proste rešpektujem, lebo proste viem, že keď ho, keď to, že on bude buď ano, buď úplne na 100% takto, mm -hmm. že psycho alebo nie. A som rád, že to robí a že, že niekedy si dá aj povedať, že už to je také s ním, že už aj, že, už, už aj, aj on starší trošku už dospieva, takže že, že paráda, že akože, klobúk dole pred, pred, pred Joffrem. No a ty si ho oslovil alebo on sám začal nejaký z vlastnej iniciatívy. On sám sa toho nechytil. Mm. Takže to je ešte o to lepšie. No. Keď vlastne ty nemusíš My sme to riešili, akože my sme to riešili s Marekom, že dúfam, že ten klub dá nejak dokopy a mm -hmm. ono to potom nejak, ja neviem, ja úplne neviem, že to by si možno vedel ty povedať, že... Dobre, že, Dobre, čiže potom... to tak nejak potom plynulo, nejak okay. prešlo, že predsa má tiež, Marek už je starší, má rodinu, tak už ten, ten effort už nebol až taký mm -hmm. a ten Joffre si to nejak zobral za svoje, a... mm -hmm. a teda takže sú bol... dvaja, no. Okay, Ale je tam viacej takých, že chalanov, čo proste ich poznám, že 10-15, ktorí že 10 -15 ryby, akože sa toho nejak vedeli chytiť, že ktorí sami od seba tam zoberú nejaké krabice, nastriehajú tam nejaké dúkla, polepia to tam, spravia nejaké červeno-žlté pásiky a neviem čo, že proste ty... Toto ma práve vždy zaujímalo, lebo ja väčšinou sedím tak, že niekde opodial, že nie som v takom tom, ako sa hovorí, kotli. Tak, a vždy ma zaujímalo, že kto to má na starosti, kto to tam bubnuje a neviem, čo všetky tie, tie veci, ktoré sa tam robia. Takže toto majú na starosti chalani, toto odtiaľ? Áno, a teda myslím, že, myslím že aj tie chorály to teraz vymýšľal, nejaké tie Tie, uh -huh. tie spevy, tie pokriky, jo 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 jožko, no, uh -huh, takže... Uh -huh, takže super, takže potom dobrá práca, hej, lebo očividne no. sa to chytá. <laughs> akože nám to hrozne pomohlo. Ja neviem si predstaviť, čo by to spravilo, keby oni to akby, takto nehrotia. Uh -huh. Že či by tých ľudí bolo o 200 menej, o 500 menej, alebo Jasne. že... To má ta... na tom jednoducho svoju no. zásluhu, ale to je no. super, tak to, že ich vlastne spomínaš, uh -huh. že no. naozaj si neberieš len na seba, lebo vždy to je práca viacerých ľudí a nie iba jedného. akože ja mám s tým problém, že samozrejme, že ono sa to na mňa, strašne tak akože ukazuje to námeň, s tým úplne že tak zobral si si takúto tvár toho hovorcu no, na jednej strane, takže to s tým proste ide ruka mm. v ruke. Ono dokonca aj Fajov mi načoku povedal, že proste rob, rob, toto. Že rob to, že rob to, ty to vieš robiť, proste vieš to predať. Tak ja mm -hmm. to akože robím, akože som ten ambasador tej Dukly, akože to tak je. Mm -hmm. Tak ti to dostalo, ale zase nestežuješ sa. Ne, len teraz idem proste napríklad preč, uh, alebo rada od, odi do tej Bratislavy, mm -hmm. kde ma nikto nepozná, je to takej, mm -hmm. niekedy také, tiež som z toho niekedy unavený, anonýmne. že no mm -hmm. tak, no. Mm -hmm. že my keď sme pred play boli, keď som ich chodil do Kauflandu pred play tak to bolo, Plati palí, platia permanentky, aké bude stupné, hráme. Aj predavačky. No a ja som skoro z Kauflandu nevyšiel, takže. takže Bratislava ti poskytuje takýto úkryt. No. Sice to nie je New York, ale predsa na naše malé slovenské pomery. No dobre, poďme, poďme ďalej. Na stále inak pozitíva. Tak skús povedať, že či si sa stretol s nejakými prekážkami možno aj na začiatku, že či ti niečo tak možno podkoplo nohy, alebo že bolo niečo, s čím si nerátal. Akože nič také zásadné. Jediné, jediné čo ste keby hráčov a vyvážiť, aby ten káder bol taký, aby sme keby aj mali výsledky, lebo tá druhá liga sa tento rok strašne akože, zlepšila. Mm -hmm. Že my s týmto mústvom, čo sme mali tento rok, tak my sme proste akoby s prehľadom boli minulý rok možno vo finále. Aj keď tento rok sme na to mali, ale tých dobrých mústev tam bolo ne, dve, ale bolo ich tam 9. A, a vlastne tá moja úloha, alebo tá naša úloha je taká, že my musíme mať to mústvo aby ten produkt bol že záhorácky, že aby bol proste skalický a zároveň musíme doma vyhrávať, aby sme mali aj divákov, lebo však oni okrem toho, že tam chcú vidieť seninčanov, skaličanov, tak chcú ešte byť aj, chcú, chcú sa doma radovať, áno. Čiže a, a ten model súťaže ešte bol taký, že my sme vlastne do, do konca decembra museli byť v prvej trojke, aby sme ešte aj v druhej polke toho roka hrali atraktívne zápasy, čiže my od prvého zápasu, keď sme prehrali v Rímavskej sobote, sme vlastne boli pod tlakom. Mm -hmm a museli sme vyhrávať, aby sme tu tú prvú trojku dosiahli. Čiže to bolo pre mňa také, že dosť stresujúce, keď niekedy som sa v útorok dozvedel, že ten je chorý a ten proste nemôže. Jako ja chalanov chápem, že, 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 to sú amatéri alebo študenti, len, len, tým, že to tak, tým, že človek tomu venuje strašne veľa času a zháňa na to proste peniaze a je to jeho také dieťa, tak, tak rieši každý jeden takýto pohyb nejak aj v mužstve. Čiže to bolo, toto je vec, ktorú si budúci rok akože na 100% musím nejak vyriešiť, aby som sa toľko do toho neponáral a mohol sa starať akoby, skorej o ten produkt ako taký, než o, než o to, o to mústvo. Uh -huh. A chceš to dať na starosti, alebo si to chceš... Áno, akože samozrejme, že, niekto, že chceli by sme mať nejakého, či športového manažera, manažera uh -huh. alebo možno tréner by si ten športový manažment nejak riešil, uh -huh. Uh -huh. lebo to, my to robíme popri práci všetci a hovorím, že mne, mne to akože až tak času nebralo, že ja som si ten čas vedel nejak zadeliť, ten hokej akože bol, že piatok, sobota, nedela, ale samozrejme, že mňa v útorok rozrušilo, keď som sa dozvedel, že ano. ten je chorý, ten je zranený a ja už som potom ako nebol úplne v tej práci nekej sústredený, uh -huh. lebo som riešil, že čo, tý, čo s tým teraz akože mám robiť. Mal si jednoducho hlavu inde. No to, tak, čiže to, to bola taká asi, asi najhoršia vec ako za, ten, za tú sezónu. Ostatné veci sa dali akože vyriešiť veľmi rýchlo, uh -huh. ale hovorím, že že aj to bola taká že úplná novinka pre mňa, ale potom som sa bavil aj s hokejistami, ktorí niečo odohrali, takže to je bežná vec, že niektorí ten hráč je akože viacej spokojný, niektorý je menej, niektorí má lepší aj stajem, niektorý má menej, čiže ono vždycky budú tie ruchy v tej kabine nejaké a ono s tým sa treba asi nejak naučiť žiť, no, že to tak proste asi funguje vždycky. Mm -hmm. Ale... Ako pri všetkom, ako sme sa predtým bavili, že vždy bude niekto, kto je veľmi spokojný a vždy bude niekto, kto je veľmi nespokojný, alebo teda nejaká taká, tak zlatá stredná cesta. Tak. Ale ty si spo... teda peniaze, možno aj k tomu sa dostaneme. My sme sa tak po telefóne rozprávali o, o tom pojme, že zdravý klub. Skús možno aj pre ostatných povedať, že ako si ty predstavuješ ten zdravý klub, alebo čo to teda vlastne znamená. <tým> no, že napríklad treba si uvedomiť, že my, my štyria nesme, že... Takže my ten, my ten klub máme založený na, alebo teda stojí na, na štyroch nohách. Je to, je to tá, tá marketingová časť, ktorá vlastne nejakým spôsobom vracia tým partnerom ich, ich investované peniaze. Že na tej príjmovej časti, tá najväčšia časť príjmu je od tých sponzorov. To znamená, že tento rok to bolo, bolo ceca nejakých 87 tisíc euro, ktoré sme zohnali kom, komerčných od firiem. Mm -hmm a tých firiem bolo, kľúčových bolo 10, tak všetci videli tých 10 lok, ktoré sme tam akoby točili celý ten rok a plus ešte nejaké menšie firmy, ktoré nám tie peniaze dali. A tých 10 firiem to sú, zase to boli senickí podnikatelia, plus myslím, že jedna firma, Sen Nikolaus, ktorá je mimo senice, tak to sú ľudia, ktorí nám tie peniaze dali a to sú peniaze z ich zisku. To znamená, že ten podnikateľ, ktorý nám tie peniaze dal, on kľudne si ich mohol akéby, z tej firmy zobrať, mohol zaplatiť 7% zdravotné poistenie, mohol ísť na dovolenku alebo mohol si kúpiť auto do firmy alebo čokoľvek. Takže mm -hmm. to sú proste peniaze, ktoré niekto, niekto proste vyrobil a ten niekto si s nimi môže urobiť, čo chce. A de facto oni, tí, tí firmy, ktoré nám tie peniaze dali, tak keby cítia nejakú tú spoločenskú odpovednosť, nejak verili tomu projektu, chcú nejakú časť z toho zisku vrátiť tej senici naspäť, takže toto si obrovsky vážim, že ja neviem, ako veľmi si toto ľudia uvedomia mm -hmm. alebo uvedomujú, ale naozaj, že tých 87 tisíc, to sú naozaj peniaze, za ktoré by niekto mohol mať proste auto alebo dovolenku, mm -hmm. ale nie není to auto a dovolenka, je to to, čo sa dialo ten pol rok na tom zimnom štadióne. Bez nich by to proste nebolo nijak. Mm. Áno, lebo ty si aj spomínal, že naozaj veľa ľudí, alebo teda uh -huh. do konca života, uh -huh. že naozaj uh, zobral do ruky niečo, čo ste vytvorili nejaké dielo uh -huh. a mohol ho ďale ďalej nejako uh -huh. pretvárať. Mm, ale určite zo začiatku nebolo ľahké zohnať tých sponzorov, alebo teda ako si sa pasoval s tým a sovali s tým, že ste teda zaháňali tých sponzorov? Uh, ono, keď prídete za nejakým podnikateľom v senici, tak on je prekvapený už, že aké by inú jeho času. Čiže ten, ten chce, že ešte tu má aj prezentáciu. Ono, že ľudia, ľudia tu sú podnikateľe zvyknutí, že niekto príde, že robíme nejaký futbal alebo hokej alebo niečo a že dajte nám peniaze. Ako však niekto aj dá, či akože niekto tomu akoby chápe. Mm -hmm. A každý zase nemá možno, že skills urobiť nejaký, nejakú prezentáciu. Ale jednoducho, ja som, my sme si nejaký stali prezentáciu, ktorá obsahovala nejaké slajdy akože od nejakej východiskovej pozície, vlastne, že čo, čo ideme nejak pretvárať. Mali sme tam napísané niečo o sebe o nás akéby štyroch tých konateľoch, ono aj to je dôležité, že ten sponzor on potrebuje vedieť, že on nebude platiť mne nejaký leasing alebo mne nejaký benzín, on musí chápať, že ja som proste sebestačný mm. a že tie peniaze, ktoré pôjdu na hokej, tak pôjdu skutočne do hokeja. Potom tam, boli, boli tam bol tam rozpočet na, nielen na výdavkovej časti, ale aj rozpočet na príjmovej časti. To znamenalo, že ten podnikateľ vedel, s kým sa, s kým zdieľa akéby ten príjem do toho klubu vie, akým percentom sa podiela na chode toho klubu, čiže bolo to, že na 100% transparentné a potom, keď som vlastne s nimi hodinu aj pol toto by nejak riešil, tak tam už nebolo, tam, tam, sa väčšinou nedielo to, že či áno alebo nie, ale koľko. Uh -huh. Čiže tam potom byli, boli nejaké partnerstva, ktoré bolo, že zlatý, strieborný, bronzový, bolo tam, dali sa robiť nejaké menšie partnerstva, že niekto by mohol dať proste kľudne 500 eur, my by sme, my by sme mu nejak tých 500 eur vrátili a nejak ho v tom klube použili. Čiže, Čiže asi toľko to, že naozaj, že nejak transparentne sme sa k tomu postavili, postavil som sa k tomu de facto, keď robím v práci, ano, že ja robím marketingové autory teda v reklamnej agentúre a tiež ukazujeme nejakú, nejaké riešenie, nejakú kampaň a toto de facto je tiež kampaň, že my, my tam vytvárame kopec seriálov a tie seriály predávame tým partnerom, aj keď akože rozumiem tomu, že to, že je, je betonáreň Rehuš partnerom narodenín, tak asi si ľudia za 10 tisíc eur teraz nakúpia betón od neho. Áno, že chápem to, že asi to tak nie je, ale zase je to lepšie, ak len dojdem s nastavenou rukou, že dajte nám peniaze. Čiže. Uh -huh. a, a okrem toho, máme tam nejakú tú výpku, um, oni majú od nás permanentky, lístky, oni sa tam môžu rozprávať medzi sebou, oni medzi sebou nejakým spôsobom podnikajú, kooperujú. Uh -huh. Čiže akýby to je tá druhá noha tej stoličky, že jedna je ten marketing, druhé, druhá je ten networking tretie sú ty výsledky, štvrtá je tá návštevnosť a potom tým pádom to vie fungovať zdravo. Áno, že tomu... Mô... a, a nemám akéby nejaké zase, nemyslím si, že to je, asi by to bola utopia mysleť si o tom, že to môže pokračovať akože takto, že bez nás, ale samozrejme, že teoreticky by to mohlo tak fungovať, že pokiaľ by tam bola nejaká štruktúra, že nejaký raditeľ, nejakých pár ľudí na marketingu, ten inventarizácia toho, toho majetku, lebo náš majetok je de facto príľba, dres, mantinely ten priestor v tom online a ten majetok keby reálne my predávame alebo nejak ho prenajímame tým firmám. Čiže uh -huh. ono, ten koncept sa dá použiť, len takto sa dá zobrať, vie ho zobrať akýkoľvek klub, či už v najvyššej súťaži futbalovej, ale, ale popri tom oni aj trénujú, jak my. to znamená, že oni sa nacvičujú, nejak, majú nejaké behind the scenes, uh, tiež to môžu natáčať, môžu to dávať na Facebook, môžu predávať ten priestor a tým pádom nebude, že Slovenská sporiteľňa sponzoruje novú scénu, nebude to iba na tej, jak je to divadlo, nebude to iba na tej stene, alebo je to ešte aj online s nejakým tým movementom. Čiže dá sa, že tak jak napríklad, keď došla korona, tak všetci tí divadelníci plakali, ale akože oni mali možnosť niečo mm -hmm. akoby, robiť, takže... To bolo vlastne aj keď sme sa rozprávali, tam sme dosť zabrdali do takýchto marketingových sfér, alebo teda do, týchto do tvojich skúseností z marketingu. A je vidno, teda, že ich máš dosť, lebo naozaj to robíš dobre. A že teda tie skúsenosti sú možno úplne že nie je podľa mňa štandardné. No, alebo teda také úplne klasické, ktoré sa používajú, že sa snažíš to podľa mňa robiť tak trošku inak, že tak je to vlastne aj vidno. A ty si teda hovoril, že ťa oslovujú takto ľudia, na, jak my sme ťa napríklad aj oslovili z Hecnica, s našim teda amatérským športovým podujatím, ale stalo sa ti napríklad zase, že teba oslovil nejaký sponzor sám, že chce vás sponzorovať ako hokej, lebo to už podľa mňa je že dosť akože také, že wow, si povieš, že už to fakt robíš dobre, keď ťa uh, niekto uh, takto osloví. Radka Pobiecká sa po, poďakuje. Radka pobiecká, Centrum po... <laughs> bola jediná, ktorá prišla sama napriamo. Mm -hmm. My keď sme dali na Facebook takúto rukavicu, že hľadáme sponzorov, tak ona mi zavolala sama, povedala mi, že ona je odzvolená, že ona s detkom chodievala na hokej a ona proste chce byť súčasťou tohoto, že má sa dať mm -hmm. odprezentovať. To Okrem toho, že som tam teda prišiel a čakal som, že mi, že mi dá možno tisíc eur, ta, tak ona mi po prezentácii povedala, no, že pali ešte nevieme, ale že strieborný alebo zlatý. Pozerám, že wow. No a potom som, a to, bolo, to bolo na Troch kráľov, 6. januára, kedy som ráno o pol desiatej išiel do Esmera, povedal som im tú prezentáciu, oni mi po tej prezentácii povedali, že sa musia rozhodnúť, ja som sadol do auta pri železničnej stanici, išiel som do mesta pred centrum poistenia, oni mi volali, že sa mám okamžite vrátiť, odprezentoval som tú radku, tá povedala, že, či, že možno zlatý alebo strieborný, tak ja som sa vrátil do Esmera, tam som mal na stole podpísané, napísaný papier, že memorandum o spolupráci s HCD Senica, historicky prvý partner HCD uh -huh. s opciou na dva roky, uh -huh. oni tam boli všetci treba podpísaní, tak som sa tam podpísal ja, išiel som v ten deň na Troch kráľov, po obede som išiel do Hodonina sa pozrieť na hokej a na Facebook sme to zavesili, že Esmero je prvý zlatý partner, do 20 minút mi volala Radka, že ona chce byť ten druhý zlatý, lebo jej to nikto vyfúkne, takže vlastne ja som, <coughs> my sme 30. Prvého 12 na Silvestre oznámili, že ideme robiť hokej uh -huh. a 6. na troch kráľov som mal vypredané obidve tieto zlaté partnerstva wow. a bol som vybavený, lebo som vlastne nevie, lebo som špekuloval, že akého diamantového budeme mať alebo neviem uh -huh. čo, ale to už som vlastne nemohol porušiť tie, tie dohody, už tam boli potom iba tí dva zlatí a hotovo. Človek by mohol takto povedať, že to bolo brutálne šťastie, lebo že je to fakt, že je veľmi malý taký časový rozostup medzi tým, ale zase potom si povie, že úplne šťastie to nie je, lebo fakt je pravda, že ste na to makali. To je jedna vec a za, za, za druhé, že tie stretnutia si dohaduješ aj tak, aby si nemínal čas, že akože ideš niekde, kde cítiš cez nejaký predpoklad, mm -hmm. že chápeš, že ten, že ten človek je nejak zainteresovaný, že v histórii nejak má nejaký kontakt s tým hokejom, alebo že pozrieš si finista, či sa tej firme darí, že či proste by na to má, či akože zase, že musíš aj na tým trochu premýšľať, že nielen jak, ježiš skoro som, dobre, nelen ne, ne tak, že len tak zbrúcha, že oslovuješ sponzorov, že tam tiež je, my sme oslovili 12, 12 firiem a 10, z desiatich vyšla akoby spolupráca mm -hmm. a dve, ktoré nevyšli, tak jeden z tých podnikateľov dvoch mi volal v auguste a nakoniec sa stal sponzorom, ale teda už nie kľúčovým a jeden, jeden sa sponzorom nestal, ale len kvôli nejakým iným príčinám, ale predpokladám, že v budúcom roku bude sponzorovať aj ten druhý, čiže... Jasné. Zatiaľ ako CCA, takže 100% na úspešnosť. Uh -huh. Dobre, teda, keď spomínam už celé to sponzorstvo a marketing okolo toho, tak uh, vy na oplátku im dávate možno nejaký mediálny priestor, ale možno z tých štatistik tých firiem, vieš to nejako sposúdiť, že či teda im uh, sa vracia možno taký ten vklad do vás? Akože to sa, to sa nedá, uh, nedá nejak merať, ono, uh -huh. ty vieš merať uh, nejaké onlineové kampane že niekto proste klikne na nejaký banner a v tom momente si kúpi niečo na e-shope, to akože vieš, ale ty nevieš, že či ten človek pred, medzi tým videl nejaký autobus, na ktorom bola reklamata istá alebo niečo. Čiže toto je, keby je veľmi ťažké, uh -huh. to by sa, dalo by sa cca, kebyže urobíš nejaké dotazníky, že či niekto, to by ti ľudia iba tak iba deklarovali, že Jasne. nejakým prieskumom by si sa opýtal, že či niekto je náchylnejší objednať si teraz betón od Rehuša, než od Karoviča alebo či niekto je nachylnejší ísť teraz do centra poistenia si spraviť poistku, ale než do, neviem, Partners Group alebo niečo. Možno áno, čiže... po tejto diskusii budú. No, akože máme, to, máme v pláne minimálne urobiť tento prieskum. Uh -huh. Aha, že, jasné. že teraz som bol prednášať na Kamako, čo je katedra marketingovej komunikácie a štvrtákom som dával zadanie na to, že aby urobili akýby návrh kampane na získavanie členov klubu uh -huh. a tí študenti keby chcú si urobiť nejaký prieskum v meste Takže niečo, predpokladám, že to budem, reť, ešte Marek o tom nevie, ale teraz o tom práve sa dozvedel, že ja budem potom oslovať 72.0, aby nám pomohli wow. s tým, aký byť nejaký zberom, uh -huh. zberom dát z toho dotazníka. To budem asi robiť zase ja. Super, tu mám už o tom prehľad. Tak ste tak, dobrovoľníci ne. ste. Áno, <laughs> tak, tak je to... uh, musíme. No. Či nech sú nejaké otázky dať náhodou. Uh, máme nejaké otázky? Ak áno, tak kľudne, zdvihnete ruky. Alebo si to šetríte nakoniec a ešte stále zberáte v hlave nejaké infošky, že či sa ich neopýtam ja. Hej, no tak ešte neviem, ja mám tu schopnosť telepatie, ale tak možno na konci sa niekto odváži, že ich nejako po, pobídneme k tomu. No ale ty si teda spomínal aj celý ten merch, loga a podobne, lebo teda aj k tomu som sa chcela dostať. Tak čo s nimi plánuješ, lebo ty si teda tak po zákulisné info možno trošku dal, že by si ich rád pozmenil? No že, tak ma tu chváliš, tak akože ja určite <laughs> nie som najmudrejší a my, my, ja si uvedomujem, že sme akoby s tým logom alebo s tým merčom urobili takú jemnú chybu, alebo jednoducho ten, to logo je také veľmi komiksové a dneska sa v tom merči sa skloňuje taký pojem, že verabilita, to znamená, že schopnosť keby ten merč nosiť aj v nejaký akože bežný deň, to znamená, že asi nikto z vás nepôjde proste s tým logom do, do práce keby bežne, to znamená, že my možno to logo budeme používať ako nejaké druhé logo, možno vznikne nejaké logo, ktoré bude akéby, že jednoduchšie prvé, že určite tí, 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 čo sú tu nejak zainteresovaní, tak vidia, aké logo napríklad Žilina Hokejová, je také minimalistické, Košice menili logo, takže aj ten by branding toho klubu už by mal byť taký, že by potom, keď sa preniesie na ten merch, mal byť taký viacej akože minimalistický, aby tí ľudia ten merch nosili nielen by na zápasy, ale aby ho nosili aj v nejaký akože bežný deň, aby bol taký viacej, viacej fashion. Takže toto, akože určite tu nehádžeme po roku logo do koša, že najdeme ho nejak, určite nejak redesignovať, ale popri tom bude aj nejaké akože, iné logo, a možno nejaké iné typy toho oblečenia. Za, za prvé nám to dáva nejaký príjem do, do toho klubu, a, a za druhé to buduje tú značku, keď tí ľudia ten, ten merch nosia. A akože dneska tu vidím, že kopec ľudí tu má aj šiltovku, aj šály, takže my sme, akože, my sme nadmieru spokojní, čo sa ten rok keby udialo, že koľko sme toho popredávali, že myslím si, že keď to len odhadnem, tak to bolo cez 1000-1500 uh -huh. kusov akože toho merču. Od, od šálov, cez nejaké čapice, mikiny, dresy, takže v Senici to je, myslím, že na uliciach vidieť tie loga, aj, ten, aj tie farby, aj ten, aj ten merč. A teda na samotných zápasoch, lebo tam je teda dosť. No však akože na tých posledných zápasoch to bolo vidieť, že keď aj ten fanklub zdvihol tie šály, tak boli tam vidieť aj tie, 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 naše, samozrejme boli tam aj nejaké tie, z, tých rokov predtým, mm -hmm. že veľa tých fanúšikov má aj také, že staršie, ešte z tej, tej dukly v tých rokoch 2010, 2012, alebo dokonca ešte niektorí majú aj staršie. A myslím, že taký jeden chalan, Maťo sa volá, tak on má aj taký, že iba, no má aj, že uštrikovaný, že to červený, takže to sú, to sú, sú šály ešte, keď tu hr... 1989, keď wow. sa tu hrlo, hokej, takže... To už je úplne zberateľský kúsok. No. Takže teda aj s týmto máš nejaké plány, ale čo sa týka teda mimo možno log alebo, alebo merčov a podobne, tak skús povedať, že do budúcna aké máš, alebo máte celkovo plány so senickým hokejom, lebo určite podľa mňa to nezostane na takejto úrovni, aké to je, teda aspoň predpokladám. Tak ono to má dve roviny, že ono, ono, ja, ja nedokážem proste posúdiť to, že do akej miery je toto nejaký boom, alebo že to, že sa to proste po šesti rokoch oživilo, a to, že tu, to už, to, len to, že tu sedíme, tak je to vlastne preto, že ja sa snažím, keby to, že skončil hokej, hokej tak neznamená, že, skonč, že sme skončili, že my aj devčatá stále dávajú na sociálne siete nejaké veci. Tá diskusia je preto, aby sme keby stále tú značku nejak uh -huh. živili. To znamená, že urobiť to tak, aby sme v septembri prišli na prvý prípravný zápas a bolo vypredané. To je by, že cieľ, Samozrejme, že do akej miery to je utopia, alebo není to akože druhá vec, ale akože to by sme chceli, že udržať ten boom čo najdlhšie. Potom, čo sa týka toho, toho kádra, tak samozrejme čo najviac chalanov udržať, minimálne tých ceničanov seni, a skaličanov. Potom zase, že mať tu, tie pozície v tabulke zase, aby boli také, aby sme doma vyhrávali, aby sme hrali do, konca o to víťazstvo. Čiže akože mňa sa veľa ľudí pýta stále na tú prvú ligu, ale akože ja na to nemám odpoveď. Ja, chcem vyhrať každý... ja som chcel byť tento rok do 3. miesta v tej základnej skupine, potom som chcel, potom som chcel, byť... chcel byť do 4. miesta v tej nastavovej časti, čo znamenalo, že začínaš doma play-off uh -huh. a potom chceš vyhrať, keby každý play-offový zápas. To, že keby sme my tú lígu vyhrali a vlastne postúpili do prvej ligy, tak akože ja úplne neviem, čo by som spravil že ja som na to akože nebol na chystej pripravený a na to ani nebola odpoveď, že či chceme alebo nechceme. Že ja by som asi akože, ľudia by ma zabili, keby poviem, že nepostúpime, že nejdeme ďalej, či ja by som preto určite niečo urobil, či by som sa stretol so, s nejakými ľuďmi, ktorí by nám vedeli pomôcť, možno s nejakými klubmi z tých vyšších súťaží, ktoré by možno chceli nejak spoluprácu alebo farmu. Možno by som si to nejak, možno by sme to, tú licenciu nejak Niekomu posunuli alebo predali a nakúpili za to, povedzme, krásokorčiloérských trénerov do, do prípravky. No nejak by sme to proste museli urobiť mm -hmm. tak, aby všetci boli spokojní, ale mm -hmm. to je keby strašne dlhá cesta, treba si uvedomiť, že ten, ten, tá základňa v Senici nie je až tak široká, že nemáme tu juniorku, máme tu, máme tu dorast, ktorý je iba prvoligový zatiaľ, tí, tí žiaci sú, myslím, že starší, mladší žiaci nejsú ani po kategóriách, akože po triedách, ale sú len že 9-8 spojený a 6-7 spojený, čiže ono to chce čas, že než, než, tá základňa sa trošku zase rozšíri mm -hmm. a než to vybudujeme tak, aby sme, ak by sme hrali niekedy prvú ligu, tak aby sme boli zase, že sednícko skalický lebo aj, akože, je to pre mňa strašne dôležité, že ja by som nechcel hrať prvú ligu, keby tu, bolo, keby tu boli dvaja seničania. Jasné, jasné, to chápem. No. Možno sme sa tak nejak dostali aj k tomu a, poslednému zápasu, teda, ktorý vyšiel teda, tak, ako vyšiel, bohužiaľ, ale zase na druhej strane treba povedať, že tá atmosféra, ktorá tam bola, bola brutálna, malo to akože, úžasnú sledovanosť, boli tam naozaj veľa ľudí, aj keď potom už potom, a, v tých posledných sekundách niektorí už tak nahnevane odchádzali, ale možno taká otázka na teba, lebo predsa len už to bolo naozaj na pokraji toho, že sme mohli postupiť do semifinále, či si tým nejak možno fakt tomu fandil, alebo že či si mal nejaký, taký, že čo, že čo by si robil, keby že sa to fakt, že podarí? No ja, ja som po tých prvých dvoch zápasoch, čo sme doma prehrali, tak uh, bol akože strašne sklamaný. Uh -huh. Samozrejme, že ja som si to proste, ja som nemohol nejak... No, nejak som, no proste som si to spracovával ten pondelok, útorok, potom som sa nejak akože dal dokopy. Niekedy som si po, po, počúval som Adama Truhláša, čo je ten športový psychológ a rôzne podcasty a snažil som sa nejako akože prísť na to, mm -hmm. ako ešte tým halanom motivovať, ale, lebo tak oni boli tiež dole určite, že mm -hmm, tiež či boli z toho hotoví, že akože nikto, to na tej nedele, po tom prvom prihadnom zápase, tá nedela bola akože katastrofálna, že to, čo sme tam my hrali, to, to, tí chalani museli byť akože z toho strašne, že, že, že dole. No a potom, keď som išiel do toho kubína, tak ja som nejak sa nastavil, že dobre, robí ideme robiť maximum na to, aby sme to nejako otočili, alebo minimálne... Čo ti hovori, že otočili? Hovorím, že dobre. Potom mi po nedeli gratulovali, že super, že ste to otočili. Ja hovorím, že neotočili. Otočiť je, keď vyhráš. To my sme to vyrovnali reálne iba. Takže to sa nám nejak podarilo, ale ja som stále, už, ja už som bol nastavený tak, že, že OK, že možno prehráme. Nechcel som byť sklamaný tretíkrát, lebo to uh -huh. už proste ja by som asi zbláznil. Čiže my, keď sme dostali ten gól 3 sekundy do konca, tak ja som to tak nejak stál a pozeral na to tak akože s otvorenými ústami uh -huh. síce, ale už som proste nejak, akože nechcel byť klamaný tretíkrát, lebo ako, ne, neviem, či si niekto viete predstaviť, že mi tam jeden chalant tam komentoval Vlado že on, ježiš, mi vás, ja z vás ošediviem, no tak keď fanúšik z ošedivie, tak ja neviem si predstaviť, že či ja, akože, čo ja, ja, už Dospa som, sapi. ja už som ošedivý sa čadi, akože, že, takže, ale ja, či ja som sa nastavil tak, že no takže, tak to nejak dopadlo, Zase, že všetci mi tak mne volali, mne volal Vlado Janček, čo je bývalý mar- marketingový raditeľ Slovenského zväzu Ladového hokeja, Mišo Hudec, čo je bývalý majster Slovenska, Miro Lážo mi volal, akože mne volali fakt, že osobnosti zo Slovenského hokeja a gratulovali nám tomu, čo sa nám tu podarilo. A ja som tak akože hovoril, že OK, no dobre, len, lebo ja som ešte stále proste chcel, ísť ďalej, ano, že mňa, mm. mňa netrápilo naozaj, že či budeme prvý, druhý, tretí, štvrtý, mňa jediné, čo sere a ma to bude srať asi do konca života, že my sme mohli mať ešte 4 zápasy doma minimálne a 4 krát mohlo byť vypredané a 4 krát sme sa tam mohli pozerať na ten plný štadión, lebo, lebo to je to, prečo sme to vlastne celé robili. Že to je to, ja keď som videl tí zaplnené boky na tom, na tom, na tom zimáku Sanickom, tak to bolo to najviac, akože prečo, prečo to človek robí. Že keď som sa tam na to pozeral a púšťal tam tú hudbu na tú nástupovku, tak ja som bol z toho hotový, proste. Mm -hmm. Čiže, čiže kebyže my postupíme, tak neviem, kto vie, tak kebyže aj semifinále prehráme, tak potom by bola séria o tretie miesto. Čiže my, že my sme tým nepostúpením cez to štvrtfinále vlastne prišli o minimálne 4 domáce zápasy, čo je keby to je pre mňa najväčšia škoda. To, že či by sme boli druhý, tretí, akože to už kašľať na to. Mm -hmm. Ono je na jednej strane aj dobré, keď človek nemá ako keby také žiadne očakávania, alebo má možno malé očakávania, lebo tým pádom je pravda, že už potom nie si taký sklamaný, že sa to tak nepoloží na zem. Na druhej strane treba naozaj vyzvihnúť to, že za rok ste tu spravili až brutálnu prácu a že naozaj tí ľudia chodia na tie zápasy s tým, že to je pre nich taká spoločenská udalosť. Takže, oh, aj to je podľa mňa, že výborné pre vás také, také pohľadenie na duši, lebo tak, ako sa hovoríš, robíš to pre ľudí. A mimo iného, mimo, mimo hokeja a mimo celého toho marketingu a podobne, čím iným ich motivujete, lebo napríklad vy tam podľa mňa púšťate brutálnu hlubu, ja sa na, na, to vždycky strašne bavím, keď som tam. Neviem, kto to má na svedomí, či to niekto z vás. Ja. Ty to máš... ja, tam, ja, ja. mám normálne Jack z tej búdky, a ja sedím na tribúne a z notebooku púšťam aj tú hudbu. A, a tak, že to ty, okay. a, že, Ale to má tiež svoju dramaturgiu, že, má, ako, že tá nástupovka je jasná, áno? že dovie po anglicky, tak vie, čo sa tam proste spieva a tiež mm -hmm. to ako, že niečo má do seba. Potom je tam tá zorba, ak sa to tam točí, chalani, keď, keď zabúchajú chalani hokejkami a idú preč k bránke, tak viem, že sa nejde hrať hymna. A ja mám nervy, lebo keď sa hrá hymna potom, keď sú iba piati na lade, tak po tej hymne je strašne málo času na to buli a ja tam potom nestihnem, nestihnem pustiť tú grécku, tú, tú grécku, tak potom vždycky nadávam, že už potom hymnu ruším, že nechcem hymnu, alebo nechcem tú grécku rozsledskávačku. A potom, keď si všimnete, že keď je prvé boli v útočnej tretine, tak ja púšťam to vyvielo rakiu, áno? Mm -hmm. Keď sme v útočnej tretine, keď sme v obranej tretine, tak púšťam inú hudbu a tak snažím sa aj tým nejak macejka, macejka dávam mm -hmm. až v polke tretej tretiny, lebo som poverčivý, že keď je to nejak tesne, tak nechcem na toho Macejka lebo to považujem za takú keby uh, pesničku. Alebo neviem, či sa ma niekto všíma. my keď sme hrali príklad s Rímanskou sobotou, tak ja som stal dole pri, pri my sme zrazu dali dva góly a ja už som sa odtiaľ nepohol. Lebo my keď sme dali dva góly, tak ja už som tam proste stál, lebo potom už pozerám na hodinky, že no dobre, už, je to, už vyhrávame 6-2, už je to 3, minúty do konca, už si môžeme sadnúť hore, už to na to neposereme. Ako, ja som extrémne poverčivý, čo sa týka hokeja. Ja sa celú sobotu sledujem, že chodím po senici, že mal som také, že na umývarku som chodil, potom som chodil O druhej som chodil do SK na kávu vždycky a napríklad mama mi musela prať boty alebo nejaké veci, lebo som povedal, že mami, ja dneska potrebujem túto mikinu večer na hokej, lebo ja v inej mikine proste nepojdem na ten hokej. No a potom, potom, no, <laughs> potom, už s tým Kubínom, to som bol hosto prezlečený, už som menil boty už som nevedel, čo mám potom robiť, ale akože je to proste psycho, ten to, keď vás to baví, tak to, je to, no, neviem, čo, určite, možno vy máte nejaké také, že, uh, nejakú poverčivosť. Ja som poverčivý v živote vôbec, ale čo sa týka hokeja, to si sledujem, to si sledujem všetko. Tak zase je to aj tvoja srdcovka, ale vidíš, teraz som sa dozvedela nové infošky, lebo teraz som rozmýšľala, že, že, kto robí ten play, že vypýtam si, takže vlastne potom akože mi ho môžeš posunúť. <laughs> takže no. je, to je fajn. Uh, ešte mám možno takú, uh, jednu z takých záverečných otázok, lebo by som bola rada, keby možno aj toto niekto teda asi pripravil, keďže uh, tu máme takú diskusiu, že kto je naozaj zvedavý a uh, chce sa niečo dozvedieť z tohto pola, uh, pripravil si niečo na paliho. Ale skúste povedať, že možno čo by si poradil ešte tak klub bom, pretože my sme sa aj o tom bavili, že naozaj, že, že, tie kluby to nerobia úplne tak možno, ako to robíte vy, a že tie kluby nie sú vždy úplne zdravé. Tak kde si myslíš, že robia takú tú najväčšiu chybu a čo by si im možno ty poradil, že čo je také, čo by im mohlo pomôcť e, trošku vyzdvihnúť tie kluby, zlepšiť ten marketing a tak ďalej? Ono, treba povedať, že, že toto sa že naozaj že už zlepšuje, že že ten obsah sa robí, že dneska už, každý ten klub má nie niekoho, kto to fotí, kto to kebyž distribúje. Už možno za tým len možno nejakú takú akože hĺbšiu stratégiu, že viacej to proste prepájať s tými firmami, ktoré tam sú. Že my, keď, my, keď sme podpísali toho brankára, tak snažíme sa tam napísať, že tohto brankára vám prináša betonárenie rehuš, lebo mm -hmm. vlastne betón a stena v bráne je nejak spojená uh -huh. s tým ako brankarom. Uh -huh, uh -huh. um, hovorím, že mali sme, mal som taký vizuál toho Reného Jarolína, kde bolo napísané, že náš René má 41 a rozhodne Netriafa, Žerde, skôr tretí dôchodkový pilier od Slovenskej sporiteľne. Čiže keby hľadať nejaké tie spojky medzi tými, medzi tými sponzormi a tým hokejom, vtedy tí ľudia si to keby viacej nejak zakódujú, mm -hmm. tú firmu, že, ktorá, ktorá ich sponzoruje a potom možno samotný nejaký predaj tým, tým sponzorom, vedieť im to vysvetliť. Že, že ono, ja chápem, že, že ľudia na tých, v tých kluboch nie nejsú úplne odborníci z marketingu, mm -hmm. možno si treba ale niekoho lokálneho zaplatiť. Nech, nech, nech tú prezentáciu vystavá, nech, nech to s nimi možno ide párkrát nejakéby odprezentovať, nejak to predať, ono sa to, ono sa to proste fakt vráti a podľa mňa sa nájdú načenci, ktorí to urobia, možno aj za nejaké, že za symbolickú cenu alebo za darmo, ktorí s tým, s tým pomôžu, takže ono je to skoro aj o tomto, že keď som bol na tej konferencii v Prahe, tak bol tam z, chlap zo Sparty Praha a jeho posledné slajdy boli o tom, že, že najmite si odborníkov, dajte im peniaze a ono sa vám tu vo finále vráti. To lebo treba si uvedomiť, že ten reklamný smog je tak obrovský, že dneska v online proste sa stretávate s niekoľko sto kusmi reklamy, vôbec na to nemáte už žiadny fokus, uh, tú značku si nespojíte s tým, čo možno vidíte v tom online videu, že je akože to veľmi také povrchné, lebo fakt to, len to skenujeme všetci a tým pádom tie značky sa budú musieť spájať s tým, čo tí ľudia majú radi a to je ten, to je ten hokej. Čiže to je taká aj výzva, že možno aj, možno aj pre tie značky, že aby viacej sa, viacej sa pozerali na ten šport a možno, možno aj tie, tá značka by vedela prísť, že dobre, my vás budeme sponzorovať, ale musíte nám robiť takýto seriál a takto nám ten obsah musíte akoby nejak vrácať. Že ono, lebo, tá, lebo tie značky možno majú viacej tých odborníkov na svojej strane, možno tí to vedia od tých klubov nejak akože pýtať a nejak to od nich dostať. Čiže tam vidím akoby najväčší nejaký, nejaký potenciál, lebo, lebo dneska to proste funguje tak, že ak nejaký ak slovenský zväz dá nejaké marketingové peniaze tomu klubu, tak ten klub väčšinou sa so snaží tie peniaze použiť len na ten svoj chod bežný, mm -hmm. lebo to vníma len akože nejaký príjem, ktorý mm -hmm. použije na hokejky alebo na niečo štandardné a ne, nevníma to ako, že nevníma ten balík peniazy, že by ho mal použiť na nejakú investíciu tohto typu, aby si zaplatil niekoho, kto je dobrý mm -hmm. a, a tie peniaze aký by tým pádom vynásobil a dostali do toho športu. Jasne. A tým pádom je to aj dlhodobo potom nejak udržateľné. Takže... V tomto prípade inak ja si to myslím, že vlastne sa ti to hovorilo aj pred tým, že tým, že v Senici v podstate žiadny taký športový klub až taký nie že naozaj ten futbal, ak tu skončil, tak tu ako keby ľudia nemajú sa kde ísť možno pozrieť alebo koho podporovať a tak, že poznáme tých futbalistov, tých, ktorí, teda tých pánov, ktorí chodia podporovať ten futbal a kričať tam spoza tej tribúny, že podľa mňa im to chýba, že nemajú sa kde ísť zvírevať, že nemajú ísť koho podporiť a tak ďalej. Uh -huh. Že možno, že aj toto bolo také, že uh, Plusový, plusový, bod k tomu, samozrejme aj k tomu celému príbehu a k tomu, že tá Dukla tu mala nejakú históriu, že to, toto možno pomohlo celej tej uh, značke toho, že sa to tu znova rozbehlo. A že to niekto chytil za pačasy? Alebo... Tak ono je, akože má to určite, tak jasné, že keď sme to začali robiť nejak a nejak tomu trochu rozumieme, tak má to vplyv. Ten predpoklad tu bol, tí, tí diváci na ten hokej vždy chodili, tá značka, tá, značka, že všetci to ľúbia, no, keď sa povie Dukla Sanica, to tu nebola nejaká negatívna konotácia voči tomu, že všetci ježiš Dukla, ježiš Dukla, jedine Dukla, poďme na Duklu, akože to tu proste funguje vždycky, že to je ten, to je ten základný predpoklad. Keby, keby ten základný predpoklad tu nebol taký, tak ja to ani nejdem robiť, lebo čak akože načo? čo? Mm -hmm. Že to je, to je možno, presne, že sú tu, sú tu, páni z Trnavy, že oni to budú mať ťažšie, lebo ten, mm -hmm. v tej Trnave to je strašne futbalové, a nájsť tam, nájsť tam, nejaké tie veci, aby to chytilo tých trnavčanov, oni budú musieť ísť naozaj do nejakej, možno viacej do histórie, možno, možno nejaké príbehy tých trénerov, čo tam sú už roky, majú tam toho víťa, čo tam brúsi tí korčule, vít, vít malovec, že možno z, z neho spraviť takú ambasadora, ktorý tam 30 rokov brúsi korčule a poznal celé Slovensko. <súdňujem> že toto sú, že <súdňujem> niekedy sa niekto pýta, že čo vlastne vy v Senici robíte, tak ja hovorím takú jednu vetičku, že, že nastavujeme témy v lokálnych pohostinstvách. Áno. <sík> <sík> lebo vrstatne. o tom to je, že, lebo fanúšikovia sú obyčajní ľudia, ktorí večer idú do krčmy a oni sa pri tom pive bavia o tom, že Ježiš, to je hrozné logo, to je nejaký policajt, alebo co to je. No a, a, a ten druhý mu musí, poved, musí povedať, že jaký, co to je, to je Čepica, co nám dal Janek, chvála, nevíš, ako on z kostele tam spíval, pamätáš si ho? Jako, o, o, tom tomto to proste je a potom oni sa o tom bavia a už si zrazu ich je 5 a zrazu už idú na hokej a to, Takto, toto, takto sa buduje tá značka, no? že musíš proste nejaké mikropríbehy tam, mm -hmm. tam podsúvať. Že napríklad my sme tam teraz dali toho Andrea Černého, čo je vlastne šéf Esmera, dali sme ho do tej kabíny a on tam povedal to starting lineup. On tam kričal po tých hráčoch a tú prvú peťku predstavoval. Je to proste prebraté z Kanady. Je to, že niekomu sa to môže dať trapné, ale zase je, to, zase je to komunikácia nás ako klubu na sponzora. Že ja, potom, ja som tam napísal k tomu videu príbeh, ktorý, akoby, ktorý predchádzal tomu partnerstvu. A ten Andrej si to zobere to video, ukáže tu kamušom v Skalici a ono bude sponzorovať 5 rokov potom. Že zase to je taktická vec. Akože možno to je takto sprosté, že to tu hovorím na rovinu, ale ako takto je, že, že aj, on, aj ten sponzor proste tam dáva nejaké peniaze, on tiež chce z toho niečo mať a tiež možno aj to jeho ego, že rastie, tak proste ho potom prinúti to sponzorovať aké by dlhšie. Že treba proste všetkých nejak zapojiť, nejakým im dať nejakú šancu, že cítiť ich, že sú proste čl členmi toho klubu, nejak, že sú zainteresovaní a môže to proste fungovať. Takže tak zase samozrejme, že no. uh, každý to robíme pre niečo no. a že ani ty to nemôžeš robiť len tak, že by si to financoval do svojho, ako sme to spomínali na začiatku. Ja sa inak len vrátim k tomu, ty si hovoril, že, že niekedy je problém pre teba svičnúť to zahraničí, toto bolo tak, taký pekný, pre, také pekné prepnutie, že vlastne by to človek nepoznal. A čo som prepol? <laughs> že jak si začal rozprávať po záhradke a potom nepoznal. no, Ale tam sa to hodilo. <laughs> ale že dobre to išlo, vieš, že to uh, celkom dobre si to prepol. Ja sa možno teda obratím už na vás. Um, Skúste mi vy teda, alebo skúste sa vypali na opýta, či máte niekto nejaké otázky. Aha, tam vidím zdvihnutá ruka, tak mikrofon mikrofón už ide. Tak hľadne budúcej sezóny, či už máš nejaký prístup od chalánov, ktorí by tu pokračovali. <laughs> Obite sa Funtia pred tebou. <laughs> A nech to tu podpíše rovno. <laughs> no, e, akože tá kostra, tá kostra, by mala zostať, tá senicko-skalická, jak tam je, tak tak by, tak by mala byť na, na 99% akože istá. Ano? že David Jaša povedal, že končí s hokejom, ale David Jaša už to hovorí, že vraj 4 sezóny, čo mám také info. Takže pevne verím, že ho ešte nejak uplatíme, alebo neviem, že čo, že nejak ho proste sem dostaneme a myslím si, že to by, by, to bola škoda, lebo ten chalan je na lade, však všetci celú sezónu, keď on dostal puk, tak všetci len pozerali, že čo sa, čo sa stane. Takže tam mi to bola obrovská škoda. Funťo tiež akože možno trošku končí školu a nevie úplne, že či kam pôjde do, do práce a tak ďalej, ale tiež mu hovorím, že však, však môj Ježiš chodí do roboty, dojdi čtvrtok, piatok na tréning, sobotu si zahraj, lebo však celý život to hrá, tak podľa mňa by bola škoda, keby akože skončil ešte a škoda, škoda pre neho a škoda aj pre tých ľudí v Senici, že keby, keby že tu hráme pred 200 ľuďmi, tak by som ho neprehováral, ale keďže tu je 3000 ľudí, tak ho proste prehováram. A to je zase ďalší rozdiel, ktorý medzi tou prvou ligou a tou druhou ligou. že tá prvá liga tí chalani tam sú, zarábajú od nejakých 700 do 1200 eur zarábajú to nie celý rok, ale zarábajú to možno tých 7-8 mesiacov, trénujú do obeda, čiže vlastne správajú sa ako profíci, ale tie peniaze akoby nie sú ako profíci. A a neposúvajú sa akoby v živote nejakým spôsobom pracovne, lebo sa venujú profesionálne športu. Takže preto je tá druhá liga sa mi za trochu lepšie, lebo tu môžu stále byť hokejisti, ktorí sú podobní úrovňou tej prvej lige, ale zároveň už môžu rásať ako ľudia, že môžu chodiť proste do práce, už v tom veku si keby robiť nejakú, alebo tvoriť nejakú svoju kariéru a nejak napredovať ako ľudia. Čiže preto budem, všetkých budem určite prehovárať a budem im nejak sa snažiť povedať, aby keby, nájdi si robotu, nájdi si to v senici, trénuj, rob, neviem, policajta bude, len proste nájdi si ešte tí dva dni v tom, v tom týždni, aby si keby to robil mi, minimálne pre zdravie, že máš nejaký pohyb, lebo že ja som hrával hokej, keď som skončil, tak okamžite, však jasné, pizza, pivo, vypražený sír, no a potom proste hned pupek, ne, normálne. No a potom už, ja že som, ja som chcel potom hrať hokej, alebo sa nejak hýbať. A teraz chodím do posilovní, platím si trenera za 20 eur, no tak není, není lepšie, akože fakt dvakrát do týždňa si ten hokej zahrať a, a, v sobotu proste potom zabaviť 3000 ľudí v senici. Takže, no neviem, či tomu Funťovi to stačilo už teraz, že či už to podpíše, ale akože, vie, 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 viete, čo, čo tým chcem povedať. Čiže ja dúfam, že tí chalani ostanú, a dúfam, že nejaký ďalší sa nejak pridajú. My určite, my to samozrejme vieme doplniť, vieme potom si povedať, že dobre, že zložíme ešte jedno auto z Trnavy, možno jedno auto z Trenčína, možno jedno auto zo Skalice, aby sme akéby tú kvalitu mali takú, aby sme boli kompetitívni, ano, aby sme hrali tú špicu tej druhej ligy, čože akéby do budúceho roka je zase ten cieľ, aby sme hrali špicu druhej ligy, aby sa vyhrávalo, aby sme mali to isté, čo tento rok a aby ten, to navyše, aby bolo, že sme nevypadli v aby sme v semifinále postúpili, aby sme možno hrali v finále, ale to už sú veci, ktoré sa ťažko hovoria popredu, lebo je to šport, rozhoduje sa na lade. Videli ste to teraz, že ten Kubín, tá kvalita z ich strany bola nižšia, oni mali reálne možno jednu peťku, možno tá druhá peťka bola ako tak ešte dobrá. Oni mali trochu väčšie srdiečko, podľa mňa od nás, oni fakt bojovali. Oni nemali čo strátiť, my sme boli trošku nervózni, možno aj treba si uvedomiť, že tí chalani chodia do roboty, nie sú to proste žiadni chalani, čo mali tisíc štartov v Extraligu, oni tiež nie sú zvyknutí, že zrazu na nich doje 3000 ľudí. Ano? Že to tiež akože aj pre nich to muselo byť proste halus, že keď v tom prvom zápase, jak tam to choreo vypadlo, vítajte vy v pekle, zhasnuté, tak aj oni sa možno trošku, trošku zlakli, možno viac ako ten súper, to, to nikdy neviete, že čo to, čo to s nimi spraví, takže aj preto som, ako ja nie som nahnevaný, ja som len trošku akože sklamaný, ako to sa proste deje. Uvidíme budúci rok, že možno už aj sa s tými ľuďmi na tribúne naučia oni trošku viacej žiť. Možno potom tým pádom bude semifinále, bude finále. Čiže odpoveď na tvoju otázku je áno, 95% by malo ostať a keď niečo dobré vypadne, tak sa proste doplní. Tá ambícia je taká, aby sme proste hrali hore. No, máme ešte nejaké otázky? Ja nemám úplne otázku, Ale ja si myslím, lebo však akože ja o odpoveď poznám, ale že podľa mňa stojí za to je to, že povedate v povedaní, že ja si myslím, že by stalo to povedať, že aký, akú, aký efekt mal do toho. Aj, no. no, že presne, že jedna vec je to, že sme mali plný štadión, to, že sme mali nejaké výsledky, že sme proste boli v štvrtfinále, že sme boli druhý po základnej časti, ale mňa najviac teší to, že v tej prípravke je asi raz toľko detí že predtým ich tam bývalo, neviem, 20-30, teraz ich tam je akoby do 50, že, že to, je, to je to perfektné. Že tí a dokonca tí, čo tam aj chodili predtým, tak tí rodičia mi hovoria, že tie detská sa o moc viacej snažia teraz, že, že o moc viacej korčujú, o, o moc viacej bojujú, a keby majú tí svoje idoly. A ja keď som bol decko, tak dobre, možno keď som bol nejaký 5-6, tak, tak, som si myslel, že budem v NHL, ale dovtedy som proste chcel hrať za Duklu, ano? že to ja som nemal, že že chcem byť, ja som nemal idol uh, Mária Mar Lemieho a Vejna Greckého, ale mal som idol Dana Ivku a Peťa Javorčeka a Plichtu a Andreja Rajčáka, lebo to proste boli, to boli tí, tí idoli a rozhodne dneska proste tu seničania majú za idol Funteka, Košuta, Jašu, bez debaty. Akože, akože, každý, to chce byť obránca, tak sa mu musí ľúbiť Funtek teraz tento rok, takže, no. Takže Funťo sa našiel v obrane, odkúkal to od bráchu, takže... <laughs> tam boli ešte zadu ďalšie Áno, ruky. Áno, tam sa niekto hlásil, hej. Ja len, ja mal... ja len ak môžem, no, ja sa tu z pozerohu ozývam. Uh, keď máte nejakú otázku, ja viem, že síce Ade kričí, ale ja vás poprosím naozaj do toho mikrofónu, kvôli, tomu kvôli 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 streamu. streamu. Mhm. Ďakujem. Uh, ja by som mal iba otázku, na jednom z tých zápasov tu bol uh, Richard Lindner, tak on má teraz nejakú novú funkciu, v ligovej rade, tak sa len chcem spýtať, že či e, s nimi nejaká ako spolupráca, alebo či tu bol sa prosímva pozrieť jak divák, alebo či z toho bude niečo ďalej. No je to, je to akože veľmi taká kontroverzná otázka. Že tam sa teraz deje trošku na pozadí nejaký problém medzi Slovenským Zvezdoladovým hokeja a asociáciou profesionálnych hokejových klubov na Slovensku, čože akože APHK je firma, ktorá akýby riadi extraligu a tam sú nejaké problémy medzi všetkými klubmi a Slovanom Bratislava a možno ani tie ostatné kluby, ktoré sú mimo Slovaná Bratislava, nie sú úplne stružnení. čo sa deje, aké by to APHK. Oni majú ambíciu nejak stať sa súkromnou ligou bez vypadávania, aby mohli mať možno viacej cudzincov a nielen akože nejakú kvótu šestich cudzincov, čiže Rišo Lindner tam nejak v tom, alebo si ho najali a nejakým pomáha. Ale to, to, tá jeho návšteva keby s týmto nemá ani, žiadny súvis. Tam ide o to, že ja som dobrý, prie, dobrý, alebo teda dobrý, známy s tým pánom Vladimírom Jančekom, ktorý, ten, ktorý, sem s ním prišiel. Vlado Janček je bývalý marketingový raditeľ Slovensko zväzu ľadového hokeja. Je to chlap, ktorý má veľkú zasluhu na spolupráci s Kauflandom, Slovenského zväzu a Kauflandu, a reprezentácia Kauflandu. A oni, oni, robili také výskumy, že keď, sa, keď bolo Kaufland Cup, tak oni merali pozície loga na lade, na ľadovej ploche, pozície loga na mantineloch a merali sekundy, keď kamery išli, že ktoré logo je koľko sekúnd na ploche a, a snažili sa e, určovať hodnotu toho sponzoringu podľa, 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 toho TV screenu, ano, podľa telky. A potom zároveň potom, potom, zase prišli fotky, ktoré boli na sociálne siete a tam sa zistilo, že tam už zase na fotkách na sociálnych sieťach nejsú vidieť loga na, na lade, ale sú vidieť viacej loga na prilbe alebo na, vyšej, na, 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 to, na tejto časti dresu. Takže Vlado Janček je ten človek, ktorý by začal pristupovať na Slovenskom bezvládovom hokeja k marketingu trošku takto, že začal ho inventarizovať, začal proste tie priestory nejak evaluovať, nejakú hodnotu im pridávať a on robí Rišovi Lindnerovi citronádu, ano, ten, ten, ten program. Takže preto oni akoby prišli prišli sa proste pozrieť na to, čo sa nám tam deje, ako, ja sa s ním v podstate poznám. A, ale ako, že samozrejme, že spolupráca, no, že ak by tam bol priestor na nejakú, tak, tak by mohla byť, ale jediné, že by nás na miesto Slovena do tej ligy pozvali potom, takže asi tak. Ešte tam vzadu boli nejaké otázky, aspoň som videla nejakú, hej, aj tu. Čau, ja sa chcem spýtať, bavili sme sa o partneroch, ale vlastne jedným z partnerov je aj v podstate mesto. Že či vidíš na základe týchto výsledkov, ktoré si mal doteraz, priestor na nejaký rozvoj tejto spolupráce kvázi s mestom, neviem, zlepšenie technického zázemia a neviem, tieto veci. Mm -hmm. Tam je nejaký priestor na základe mm -hmm. Zase, že veľmi dobrá otázka poky, ale na uh, ťažká odpoveď. Uh, my, my máme ten štadión prenajatý za, za smiešnú sumu, áno, že je to nejakých 500 eur na sezónu, alebo tisíc, neviem presne, to je ako vo finále jedno, že my na tom zimnom štadióne pôsobíme de facto zadarmo, Čiže to mesto nám týmto spôsobom dáva v podstate 30 tisíc eur, 35 tisíc euro. Kebyže si tí lady kupujeme komerčne a kebyže platíme prenajom kancelárskych priestorov za kabínu, tak by to tak nejak približne bolo. Potom nám dali, dali nám teraz, minulý rok nám dali peniaze z fondu Prosenica, bolo to vo výške 20 tisíc a ono sa to nedeje, ono väčšinou ten Prosenica fond slúži na podporu mládeže ja sa snažím akože vysvetľovať im, že áno, že ja to chápem, ale že my tú podporu akoby potrebujeme, že mi tá podpora akože pomôže, mne ušetri strašne veľa času zohnať so ďalších 20 tisíc a zároveň to, že nemáme mládež, je jedna vec, je to pravda, ale my máme akože obrovský vplyv na to, že do tej mládeže budú tie deti chodiť. Čiže, čiže, áno, spolupráca tam je, je to asi v takejto výške. Čiže de facto nám to mesto dáva 50 tisíc. A teraz prišiel aj nejaký dotazník, kedy sa nás pýtali, že čo by sme by chceli na tej spolupráci zlepšiť. Čiže za mňa tá podpora je dostatočná, mne stačí, tých, mne stačí ten lat za tú symbolickú sumu a stačí mi nejaká finančná podpora, či to bude 20, či to bude 10, či to bude 15, je to v poriadku. Čo by som chcel od nich je možno, že vedieť narábať s že priestorom na štadione, je tam tá špinavá stena s, tým, s tou machulou celý rok, z toho, jak tam tieklo, tieklo zo, strechy pred dvomi rokmi, tak tam by som chcel možno nejaké konzoly. Na tie konzoly si počas našich zápasov možno zavesiť nejaké plachty, sa aby tí partnery mali ešte nejakých viacej vizibilných miest, aby som ešte viacej mohol toho priestoru nejak predať alebo ho vrátiť, lebo ja som teraz už absolvoval druhé kolo tých rozhovorov s tými firmami, aby som mal peniaze na budúcu sezónu a oni skoro všetci pokračujú, len teda chceli odo mňa ešte nejakú vä väčšiu vizibilitu. Čiže toto, by, toto je jedna vec. A druhá vec je, že podľa môjho názoru potrebujeme prerobiť tú strojovňu. Vlastne Teraz je otvorená, od, od, od včera je otvorená nejaká výzva, na, je fond nejaký na podporu športu, na, šport, na, na, podpor, na nejaký rozvoj športovej infraštruktúry. Myslím si, že je na, je na to nachystaný je nejaký projekt na meste Senica, len ja to poviem nahlas. No jednoducho tam sú nejaké sťahové veci problém, ano? Že RSM RSMS versus mesto a Akože ja nechcem zachádzať do podrobností, ale jednoducho to tak je. Je to proste pravda, mňa to sere, ale ja s tým neviem, neviem nič viac robiť. Čiže ja neviem, že či, to, či sa tá rekonštrukcia bude robiť, ja neviem, či bude nová rolba, je to otázka na, na, druhých ľudí a tiež by som chcel vedieť tú odpoveď. Dobre, myslím, že ešte ďalej sme mali nejakú roku zdvihnutú, ak som sa nemýlila. Či už nikto sa tam nehlasí? Aha. <laughs> Chcem opýtať, keď tu máme hráča, že ako oni vnímajú tú atmosféru na tribúne a či im to teda pomáha v tých výkonoch alebo sú nervóznejší z toho. No? Tak akože určite to pomáha. Hej, akože ono... Ono, oh oh, taký ten prvý pocit, keď ja som vlastne prvýkrát to zažil, možno na tom prípravnom zápase, keď sme tam my vyšli, tak to je akože taký šok, hej, prídu zimom riavky, teraz je ráchod všetci, že o, oh, hej. <laughs> ale, ale akože v rámci toho počas zápasu, ja si nemyslím, že nám hráčom to spôsobuje nejakú nervozitu, skôr si myslím, že to vnímajú všetci poz pozitívne a že to je skut uh, skutočne taký, taký, aspekt, ktorý nás poháňa dopredu, že tí diváci tam sú, teda kričia, aj to je taký pocit, idete do šance, teraz všetci, hej, takže ako to sú také veci, že to si myslím, že všetci užívajú, hej, takže aby som to bral tak pozitívne, že nemáme stres z toho, ale sme radi, že tam ste. No super, dobre, a ešte tuto, hej, máme nejakú otázku? Tak posúvam mikrofón. Tak moje otázky boli väčšinou zodpovedané. Dôležitou otázkou bolo vlastne, ako sa budú spokojní s tým zápasom s tým dolným Kubinom. Na to som bol najviac zvedavý, ale zodpovedal som to už, tak to som spokojný. Ale okrem toho by som sa bol zvedavý, teda, hovoríš o tom, že kadr by mal väčšinu zostať, 90%. Ale chcel by rád by vedel, že či, určite si, či spokojný so všetkými hráčmi, že či každopádne určite nejakí hráči, nebo si si má spokojný. Nemusíš konkretizovať, ale rád by som vedel ktorí to boli teda lebo určite každý z nás vieme, že niektorí hráči nepodali toho všetko, čo v nich bolo, hlavne nejaké posily. A druhá vec, chcel som vedieť, či sa niečo bude diať so zimným štadiónom, nakoľko na veľa ľudí, ale asi to je otázka na mesto. A či teda bude nejaká príprava letná. Tak. Dobre, dosť otázok. <laughs> uh, jasné, no, že my sme zobrali štyroch hokejistov pred play-off tesne. Uh, je to jeden obránca a traja útočníci. Kebyže sa to deje ešte raz, tak ja by som to urobil takisto. Pre, ja som sa rozhodoval medzi dvomi vecami, že jed, medzi dvomi zlými vecami. Prvá zlá vec bola tá, že urobím zásah do mužstva, tesne pred play-off. A druhá zlá vec, že nás pôjde von 12 hrať, alebo 13. Lebo sa nám to stalo, že v Kešmarku nás bolo 15, v Trebišove nás bolo 12. Ja som sa proste rozhodol preto, že ja už som nechcel mať nervy z toho, že budem potom niekoho prosiť, že či pôjdu hrať von. Lebo vieš, že nás čakalo, my sme hrali 16 zápasov za 4,5 mesiaca a potom nás teoreticky po prestopovom termíne čakalo 16 zápasov za 7,5 týždňa. To je akýby obrovský rozdiel, čiže my sme to proste doplniť museli. To, sa na, to, to sme proste doplniť doplnili. Ja som tých chalanov volal už, tí puchovčania, oni vedeli, že vypadnú už asi tri týždne skorej, než kam prišli, nechceli ich pustiť. Ja som proste chcel, aby prišli skôr aby sa trošku akoby etablovali, aby sa trošku zohrali, aby sa trošku nejak akože, aby nejak do toho mústva sa dostali, akože... V Bardiove hrali dobre, doma trošku slabšie, vonku v Kubine, v nedelu podľa mňa perfektne, v sobotu tiež akože iní, iní možno ťahali. Je to, aj pre tých chalanov je to ťažké, že prídu do nového prostredia, nejak sa proste etablovať. Hovorím, že urobil by som to tak isto ešte raz. To, že ktorí to boli, ja som mal dohodnutých tých, čo skončili v detve. Tí, čo skončili v detve, mi slúbili takto do ksichtu, že áno, ideme do senice. Za 5 dní išli do detvy. To sú ďalšie veci, ktoré, ktoré, z ktorých som bol ja osobne strašne sklamaný, lebo za mňa má byť hokejista. Človek, ktorý keď povie nejaké slovo, tak ho dodrží. To sa mi proste bohužiaľ nestalo, to už tí chlapci nech si proste akože sami pred sebou nech sa pozrú do zrkadla. Ale dobre, došli druhí, to je jedno. Čiže, áno, niekto proste hral lepšie, niekto horšie. Nechcem naozaj ani na jedného, to čo si myslím, že by sme budúci rok mali urobiť inak, že možno trošku tvrdšie trénovať. Že možno, možno tá kondícia, že ja chápem, že to je stále amatérčina, ale keď už tú amatérčinu robíš, tak si zodpovedný za tých 3000 ľudí, ktorí máš na tribúne. Čiže už len kvôli tým 3000 ľuďom na tribúne sa musíš akoby trochu pripraviť. Čiže niektorí proste možno menej trénovali a možno by bolo treba si povedať na čo sezóny, že áno, že keď tu chceš byť, tak možno trošku fakt, že dojdi dvakrát aspoň, alebo minimálne si dá ešte nejaký, nejaké kardio, airbike, aj akože sám, aby si bol fyzicky, Pripravení. To nám možno tiež, ten Kubín, ten Kubín bol slabší, ale akože oni korčilovali hore dole a zvládli 5 zápasov za, ten, za tie 2 týždne. To, není to náhoda. Oni je, vyzerá, že trénovali možno trošku viac, ako my. A ešte niečo, niečo som ti tam ešte nezodpovedal. Letná príprava, letná príprava nebude. My urobiť nebudeme, lebo, lebo tých sedničanov je tu 5-6 a tiež sú to chalani, ktorí možno budú cestiť v Bratislave, čiže zatiaľ to nemá zmysel. Akože individuálne, možno sa nejak dohodneme s Tomášom Vaculom, že tí, čo tu budú, tak budú môcť tam ísť. My, my, aj s, my aj s Tomášom Vaculom dokonca chceme nejakú spoluprácu. On teraz si otvára nové fitko, on tam, má tam nejaké diagnostické veci, že aby aj tí chalani vedeli, koľko majú trénovať, ako majú trénovať, nejak sa proste pomerať pred tou prípravou, pomerať sa po tej príprave. Takže nie, akože určite chceme nejakú letnú prípravu, ale nie nejakú organizovanú veľkú, lebo ja aj tak tých skaličanov sem proste nedostanem. Ešte tam, myslím, bola otázka na ten zimný štadión, ale, to je skôr otázka na miesto, Len možno, či náhodou ty nevieš, že... Ho, áno, akože, áno, presne tak, že tam ostal proste Černý Peter, primátorovi nášmu, všetci ho budú kritizovať. Keď to kúpi, budú kritizovať, že príliš veľká suma. Keď to nekúpi, tak povie, že sa vysiela na deti. Vždycky opozícia bude hovoriť ten opak. Nechcem tu vyzerať, že si ho zastávam, ale to je klasika, proste politika, je to svinstvo. aj tak bude zlý, ale bohužiaľ on to proste kúpiť musí. A vyzerá, že to akože aj kúpi, však akože tak bohužiaľ. Čiže, čiže, to treba vedieť, že to není jeho, jeho sračka, to je niekoho druhého a on to musí teraz akože hasiť, ale dobre, však ja chcem, aby ten futbalový štadión bol mestský, nech, deť, nech tých 200-300 detí má hrať, ja, ja teraz sa nezblázním, že Ježiš nejak to ubliží hokeju, to tak proste má byť ten, ten futbal tam. Len potom to mesto malo jeden rozpočet, ono, idú hore energie, Čiže, dobre, ale zase ten fond na podporu športu, sú tam nejaké, je tam nejaké financovanie, myslím si, že, neviem presne, že 50-70%, že to mesto by za malé peniaze reálne vedelo tú strojovňu vyriešiť, ale hovorím, sťahy, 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 je to naozaj, je to proste politika. Jeden, druhý, tretí tábor, nebudem o tom nič hovoriť proste, mm -hmm, mm -hmm, okay, tak ale asi všetci pochopili. Ok, takže to sme asi zodpovedali. Ešte tam sa nám hlási jedna ruka. Uh, ja by som mal ešte otázku na scouting, že ako to prebiehalo pred sezónou a ako to prebieha počas sezóny pred tým play-off, že kto to má na scouting. starosti. Jakože podľa čoho sa... Jak to ako prebieha, kto to má na starosti a tak. Hm. No normálne, eliteprospect.com, filter skalica, a si všetkých, čo sú seničania, skaličania a kde sú. Potom si, a, a, a zavoláš im. pýtaš sa, zistíš ich výkonnosť, podľa štatistik nejak vieš cca, že, že kto. Ale ja, ja, ja som nikdy neprestal hokej sledovať, Jakož Vždycky som ho sledoval aj ho sledujem, či ja ten prehľad nejaký mám. Asi nemám prehľad teraz, že koľko detí je mimo Senice od nejakých 14 rokov do 18. Viem, že tam je nejaký Kalman, Volomovci, viem, že tam sú nejakí Hodonín, Dorast, Kalický, že to mám ambíciu určite si teraz nejak rešeršnúť, lebo tí chalani, bude, budeme ich potrebovať, aby nám akože nejak prišli. Ale hovorím, ja a Lubo Vaškovič sme riešili to, ako by vyzerať to mústvo. Ale není to ťažké, lebo naozaj pre nás, my sme skautovali Seničanov s Kaličanov. A Mikolášek je Bratislavčan, ten nám zavolal sám, že sem chce hrať, že sem chce ísť hrať, lebo on tu hrával 5 rokov už proste predtým. Mm, okay. Dobre, a ešte máme nejaké otázky? Alebo sme už všetko zodpovedali? Možno sa aj niekto pozákulisne, že sa teraz hámbi, tak sa ťa potom opýta. Kľudne ešte, kde, ak sa tak si niekto niečo osobne opýta, tak môžete <laughs> sa opýtať, a tu boli deti, ktoré sa pýtali, že či, si môžu, či sa môžu odf odfotiť s hokejistami, tak funťo je k dispozícii. <laughs> super, super. A teda aj nie len pre deti, aj pre ostatných, hej? Á, ah, jasné, tak Dobre. akože keď sa chcú fotiť nejaké veľké baby, tak aj baby veľké. Okay, dobré. <laughs> Dobre, no tak asi tým pádom možno ukončujem tú diskusiu, lebo vidím, že otázky asi nikto nemá. Ak by možno niekto mal, tak Palino bude teda tu k dispozícii ešte, ešte nejakú chvíľu, takže kľudne sa vám môžete spýtať. Každopádne veľmi pekne ďakujeme, že ste tu boli. a ja ešte raz ďakujem Palinovi, že tu teda bol a tešíme sa teda na ďalšiu sezónu hokejovú, lebo ozaj tá spoločenská udalosť, ktorá okolo toho celého bola, tak to bola naozaj super a tú atmosféru si zase veľmi rada užijem. Ešte len možno na záver tak to poviem, že tam máme potom takú pokladničku s príspevkom, tak Marek povedal, že mám teda takto oznámiť, že ak by ste chceli, tak je to na, naš na našu podporu a teda na to, aby sme mohli my potom ďalej fungovať. Takže ak chcete, tak môžete nám tam niečo nechať, aj nejaký pekný odkaz napríklad. Povedzme, že a ja už som prispel. Áno, pán Lino bol prvý, ktorý prispel, my sme to ešte tak akože reflektorovo osvietili, aby, aby to tam bolo na očiach. Každopádne teda ďakujeme veľmi pekne a teda dúfame, že sa vidíme na ďalších takýchto inšpiratívnych diskusiách. Ďakujeme.